Čaute dámy a páni, brúzdam si tak po Fortniteovom účte na X-ku, čiže bývalý Twitter, a hľadám nejaké tie novinky, čo sa chystá v hre vo Fortnite. Možno ste to už niekde videli, možno nie, ale čo som tu našiel, akú spoluprácu chystajú kamaráde, to keď dojde do hry, neuveríš. Pozrite si teraz trailer, čo sa chystá Epic, čo pripravuje, aké novinky. Pozrite si ho do konca a budete takisto prekvapení, jak aj ja. Discover a place where magic is epic. Takže ak sa ti spolupráca, ktorú chystajú vo Fortnite, Create New Universe, Disney a Epic Games, napíš mi, čo si o tom myslíš, či sa na to tešíš, alebo nie. Priznám sa, toto je také prvé moje videjko, čo sa týka noviniek vo Fortnite, nejak to nesledujem. Ale ak sa ti videjko páčilo a keď to bude veľa zdieľaní a lajkov a všetkého, budem točiť novinky aj ďalej. Čiže napíš mi do komentára, či chceš viacej noviniek v podaní mojom. Viem, že je veľa youtuberov, tiktokerov, ktorí točia novinky z Fortniteu, ale či to chceš v mojom prevedení, napíš do komentára, alebo daj nejaké to zdieľanie a srdíčko. Takže, kámo, keď toto príde do Fortniteu, ja som normálny rád, že som začal hrať tú hru, takže maj sa pekne a čau.